Milí šachoví priatelia, to, že čítať knihy je fantastická vec, ale ako je to so šachovými knihami? Dajte mi vedieť do komentára pod týmto videom, akú šachovú knihu ste naposledy čítali a ako dlho vám to trvalo. Mne napríklad medzinárodný turnaj od Davida Bronsteina Zurich 1953 trval necelý jeden rôčik. Majte sa krásne, krásny deň, zdraví vás Niky.